Zdravím vás, kryptonovi ste na mojom videu na mojom kanáli Kryptonové, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude hlavne teda o charte, pozrieme sa aj na nejaké projekty. Máme tu aj zopár správ, ale snažil som sa ich príliš veľa nevyťahovať skrz toho, že tie správy sa dosť často opakujú, stále je to o inštitúciách, stále je to o tom, že teraz sa veľa spoločností pozera na to, že či bude to dané CBDC alebo nie, či prídu nejaké pravidla, čiže stále čakáme na nejaké fresh informácie, čiže tie fresh informácie budú zajtra. Dnes ešte špekulujem sám, že či spraviť dnes live stream alebo e, zajtra live stream, ale mám taký pocit, že dnes viacero youtuberov bude robiť e, nejaký ten live stream. Čiže uvidíme. Nechám, nechám ten poll post na, na YouTube a už vy sa rozhodnite, alebo teda ľudia rozhodnú, že či teda by prišli alebo neprišli na ten daný livestream. A preto aj odoberajte môj kanál, lajkujte, šerujte, ak teda môžete, nič vás to nestojí a odoberajte kanál a hlavne ten zvonček, tam ten silly link slažte skrz toho, že keď dám nejakú otázku, dám nejaký pool, v budúcnosti chcem robiť viac videí na na, na, rôzne kryptoprojekty, na, možno na trading alebo na také začiatočné veci. Čiže ono vám to pomôže k tomu, aby sa tento kanál fakt rozšíril do takej sféry, ako to bolo eh, na mojom predchádzajúcom kanáli, tým prv, na tom prvom kanáli, kedy bolo e, tam veľa správ, ale boli tam aj rôzne projekty rozobraté, rôzne manuály, čiže hlavne teraz manuálmi by som chcel pomôcť alebo teda priniesť viac manuálov, skres toho, že e, veľa ľudí je dosť zamotaných a hlavne teraz na tom Binance ľudia posielajú tokeny na zlé adresy a sú potom z toho dosť veľké problémy. Čiže e, pomôžte mi aj takto, e, dúfajme, že si pomôžeme, alebo teda ruka, ruku mije, ako sa hovorí u nás. Dobre. Um, prejdeme teda na video, tak ako stále sa chcem po poďakovať mojim patreonom a ľuďom, ktorí ma podporujú hlavne teda na Patreone, veľmi si to vážim, veľmi, si, um, veľmi som za to vďačný um, aj za tie youtube komenty, za tie youtube lajky a všetko, čo ľudia pre mňa robia aj mimo Patreonu, tak si fakt, že veľmi vážim a je to úplne úžasné, že máme takú komunitu, ktorá sa postupne rozrastá a sú to dosť podstatní ľudia, uh, čo sa týka kryptosféry. Kedy už to nie je, aspoň teraz zatiaľ to nie je rok 2017, kedy e, tuto bolo všetko moonbag moon a e, fakt prichádzajú oveľa rozumnejší ľudia aspoň teraz do toho daného marketu, čo som veľmi rád a dúfam, že to pomôže sektoru. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market. Market nám sedí na hodnote necelého jedného bilióna dolárov. 24 hodiny volium na 162 miliardách, BTC dominancia 65%, čo sa týka marketu, tak ten je, alebo teda Bitcoin sa prepadáva a pada nižšie pod hodnotu 35 tisíc dolárov, čo je úplne v poriadku, pozrieme sa, alebo teda pôjdeme sa pozrieť na ten daný čar a ja tam to všetko vysvetlím, no čo je takou veľkou zaujímavosťou je, že Bitcoin prakticky padá už druhý deň a dnes to bolo také signifikantnejšie, kedy sme sa dostali na pod 35 tisíc dolárov. No máme tu zo pár fakt, že dosť veľkých a signifikantných výťazov a tým prvým je Curve DAO token. Ja som v Curve bol úplne, keď vyšiel od začiatku, bol to obrovský fail, kedy oni spadli, mám taký pocit, že z 50 dolárov. Zobral som tam stratu aut, vtedy som do neho prakticky neinvestoval, ale vyzerá to tak, že sa začne naspäť krabať smerom hore. NIR, ktorý je taký, tiež ponúka smart kontrakty, čiže je to taká kvázi konkurencia e aj keď si myslím, že nič tu nie je konkurencia, ale len si proste rozdelia teda dané projekty Market Cap, Avalanche, veľmi zaujímavý projekt, Energy Coin, Filecoin, Uniswap, Polkadot, Kusama, Cardano, Ren, d to sú presne projekty, ktoré začínajú rásť aj napriek tomu, že Bitcoin sa nám prepadáva a tu na, vy môžete si všimnúť ten takú, taký, takú zmenu toho daného sentimentu, čo je len dobre pri investovaní ani do budúcna do tých daných projektov, hlavne skrz toho, že už sa nám trošičku mení ten daný market. Už sme v bull markete, ako som vám rozprával, to, že zažívame nejakú korekciu alebo nejakú konsolidáciu je len dobre pre ten daný market skrz toho, že už nielen nie šialene pampujeme smerom hore a tá sviečka je neproste nepr úplne brutálna, ale celkovo sa tento market už alebo to, tou danou korekciou a tými danými korekciami a zastavením toho daného marketu aspoň na zo pár dní, nám, alebo teda market dostane oveľa väčšiu silu, čo je len a len dobré skrz dlhodobého hľadiska. Čo sa týka najväčších lúzrov, to je presne tá daná stránka, ktorú by ste mali pozerať, kde tu nájdete nejaké tie discount predtým, než začnú strieľať teda nekojny ale určite by ste sa mali pozrieť aj na 7-dňový progres, kedy napríklad IOST spravilo nádherných minus 23%, aspoň teraz, či doň ho vstúpiť alebo nie. Ja by som ešte počkal možno, kým zlezie možno na ešte o nejakých 10-15% nižšie skrz toho, že za posledných 7 dní spravil 61,7%, čo je celkom dosť veľké číslo. Voyager Token, Nexo, Band Protocol, Avelink, Vchain, Chainlink, Ontology, Digibyte, Reservite a tak ďalej tak ale na to, aký market zažíva celkom dosť veľký dump smerom dole, tak nie sú tu až takí signifikantní lúzry na tom danom markete, čo tiež môžete brať ako dosť veľké pozitívum. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market, čo sa nám deje na markete je, že Bitcoin konsoliduje prakticky od tohto daného bodu, kedy otestoval tú danú 40 tisícku, prepadol na hodnotu 34 500 dolárov, náspäť pomaličky retrace, nestihli sme, sa, nestihli sme na tú 41 tisícku, čo ja by som veľmi chcel, aby sa nám vytvorila takáto obrovská zóna, čiže zatiaľ nám platí tento daný trojuholník, ešte vieme si vytvoriť takú jednu líniu, od ktorej by sme sa mohli odrážať, od vrchnej hodnoty odrážať a tým pádom nám to možno pomôže pri tradingu. Zatiaľ to môže vyzerať aj takto, hej. Keby sa odrazíme od tejto spodnej línie, treba sa potom pozerať na tieto hodnoty alebo aspoň teda zatiaľ máme tretí dotyk prakticky. Prvý bol retest prvý dotyk, druhý dotyk, čiže uvidíme, že či ten tretí dotyk tiež bude presne taký. A prečo si vytvára takéto hodnoty alebo takéto rôzne obrázky kresliť na tom danom trading view je presne kvôli tomu, že ak tradujete, vy potrebujete mať nejaký bounce level a potrebujete si vytvoriť alebo vidieť tú danú zónu. Ja som stále za to, že najlepšie a najjednoduchšie sú práve tie supporty a línie. Celkovo bull flagy fungujú, bull pattern, alebo teda flagy a pentanty fungujú a potom ešte nejaké tie dané trojuholníky. To sú jednak veľmi jednoduché veci pre ľudí, ktorí vstupujú do tohto daného marketu a chcú si vyskúšať trading alebo vedia niečo o tradingu, čiže zatiaľ tento trojuholník platí. Ak náhodou sa odrazíme, treba sa pozerať potom, odrazíme od, tohto, od tejto línie, čo už sa to dá nazvať, že sme mali zatiaľ teda nejaký retest, alebo teda test tej danej hodnoty, od ktorej sme sa odrazili tu na raz, druhýkrát, tretíkrát. Tu na sa tiež dá nazvať, že to bol test, čiže tu na je ďalší retest tej danej spodnej hodnoty, supportovej hodnoty. Ak sa odrazíme, môžete využiť long na, a potom sa treba pozerať na tú danú hodnotu nejakých 39 400 dolárov, 39 000 čistých, čiže treba byť potom taký opatrnejší. Ak prelomíme túto danú hodnotu na veľmi silným, alebo teda aspoň zatiaľ takým silným bodom je práve tá 30 000 čiže žiadne katastrofálne veci sa tu nedejú na tom danom čarte, veľmi pekný, veľmi nádherný trading a toto je zase veľmi dobre byť v takomto období a tradovať v takomto období skrz toho, že zažívate presne to, čo by mal market zažívať a to je to, že má pekný progres smerom hore, pekný progres smerom dole, alebo teda pád smerom dole, je to taký živý market, ne, ne, dáva to už aj logiku, hej, už sa vracajú napríklad niektoré indikátory, štvorhodinovka s VT Crossom sa zase vracia, a dá sa na ňu spolahnuť. Ja už som využil prakticky druhý trade vďaka 4 hodinovke a aj 2 hodinovke, keďže predtým som fungoval už len potom na 2 hodinovke, teraz sa vrácia úplne tá 4 hodinovka a mne stačí zobrať zo pár tradeov, ale dobrých tradeov a tie moje naspäť indikátory, ktoré ja používam a dalo sa na nich spoľahnúť, sa zase vracajú, čo som veľmi rád a je to úplne lepšie, než keď napríklad si pozriete weekly chart, kedy... 嗯。Uh, <clears throat> kedy tento market proste dosť potrebuje, hej, a vidno to na tom, že potreboval takúto danú konsolidáciu. Čiže takéto veci by ste určite nebrali, nemali brať negatívne, určite je to len a len pozitívna vec pre Bitcoin skrz toho, že môžeme sa potom ťahať vyššie a vyššie, tak ako som hovoril v roku 2017, tý, čo ste tu boli, tak tiež to nebola prechádzka rúžovou záhradou, proste tie sme padali smerom dole, tie sme mali veľké konsolidácie, tie sme mali natiahnutý niekedy na 3-4 týždne to, že market išiel do strany alebo teda postupným smerom dole a potom vystrel na svoje nové all time high a to isté nastane aj práve teraz. A toto všetko bude posilovať ten daný market skrz toho, aby sme mohli vystreliť na oveľa vyššie high. Čiže hodnoty, pokiaľ prekonáme tento, túto supportovú líniu, pozerám sa na 30, celkovo to na 4 hodinovom čarte súhlasí aj s EMA 200, ak by sme náhodou prekonali tú danú 30 tisícku, nič katastrofálne sa ne nedeje, keďže tu nám máme potom medzi tou 24 tisíckou a 20, no 24 tisíc dolárov máme ďalšiu hodnotu supportu. A ďalšia tá najväčšia hodnota, a ak by sme tam došli v priebehu zo pár dní, tak by to bol extrémne silný signál, hlavne čo sa týka daily chartu. 20 tisícka, máme tu veľa dotykov práve, práve, práve tej danej rezistencie, z ktorej sa stane support a plus sa nám blíži EMA 200, čo sú veľmi silné moving averages. Takisto aj tu na 4 hodinovke, preto by bolo celkom zaujímavé, ak by sme sa dotkli tej danej 30 000, ale zatiaľ teda stojíme v tom danom patrne a treba ho využívať. Preba, treba ho využívať naplno a vďaka tomu, že dostávame reset na rôznych um, ukazovateľov a indikátoroch, tak tým je to len dobre skrz toho, že fakt, že teraz, teraz je to také zase normálne tradovanie, kedy to neletí všetko úplne šialeným tempom hore. A ako som vám spomínal, nebolo by to úplne zlé, ak by sme ostali v takej tej danej, v takom tom danom rozhraní medzi 40 tisíckou a 30 tisíc alebo 40 000 a 35 tisícko, už jedno medzi akými hodnotami, ale bolo by to celkom pozitívne hlavne skrz toho, keď si pozrite si mesačné sviečky dozadu alebo teda na mesačnom grafe mesačné a týždenné sviečky. Tieto sviečky boli väčšinou, alebo teda po väčšine aj počas bull marketu boli buď neutrálne, čo je také, že nemali veľké telíčko, alebo teda nemali vysoký otvárací bod, a, alebo rozdiel medzi otváraním tej danej sviečky a zatváraním tej danej sviečky, že nebol tam príliš veľký rozdiel a skôr to bolo negatívne. Každá januárová sviečka bola po väčšine v tých negatívnych hodnotách, čiže to môže nastať práve aj teraz a za zatiaľ teda týždena sa nám červená, čož by bolo dobre, ak by ostala červená, ak by sme sa nepotiahli tento mesiac na nejaké vyššie nové all time high. Myslím si, že toto by dalo ďalšiu sílu tomu danému chartu. Celkovo sa nám vďaka tomu začínajú resetovať aj niektoré, niek nejaký ten sentiment na tom danom markete. Fear and Greed ten bol posledné fakt, že zo pár týždňov na úplných šialených, alebo teda zo pár, zo pár týždňov bol na šialených hodnotách a bolo by len pozitívne, ak by sme zažili ešte trošičku väčší alebo dlhší ten daný push, aby sa nám rôzne tieto indikátory, ktoré nám napomáhajú k tomu um, vidieť ten daný pík toho marketu, aby nám práve tieto indikátory dopomáhali k tomu a vyrovnali sa a išli na tú neutrálnu hodnotu tých 5, zhruba nejakých 50 bodov, aby sme potom mali priestor na to, aby sme dosiahli s Bitcoinom ďalšie nové all-time high. Dobre, čo sa týka projektov, alebo teda čo sa týka zaujímavého článku, tak tu je celkom dobrý článok napísaný na Cointelegrafe ohľadom toho, že nie inštitúcie poťahnú tento market smerom hore, alebo teda mainstream adopciu na Bitcoine smerom hore, ale práve sme to my obyčajní ľudia, ktorí začneme využívať ten daný Bitcoin, ktorý my mu dávame tu nejakú silu. Väčšinou inštitúcie sa pozerajú čisto na investí na to ako na store value ja v bitcoine vidím oveľa viac vecí než store value celkovo sa to dá používať na transakcie celkovo sa to dá používať na fakt že strašne veľa, ľuď, e, strašne veľa vecí a práve tí ľudia ktorí prídu na ten daný market obyčajní ľudia, retailery, tí môžu odštartovať ďalšie, ďalší bullrun pre bitcoin a takisto aj odštartovať väčšiu mainstream adopciu, alebo teda adopciu toho Bitcoinu a tých kryptomien do reálneho a implementácie do reál Života. A to je takým tým najväčším grom, hej, keďže bitcoin potrebuje stále ešte, alebo stále ešte nie je rozvinutý na takej úrovni, že každý by ho poznal, v každom obchode by sa dalo používať a preto je to taká logická investícia, aspoň teda pre mňa a myslím si, že je príliš skoro rozmýšľať nad nejakým tým daným predajom toho daného bitcoinu. Dobre, a prečo to možno ešte nepredávať? Pozrite sa na úplne takú jednoduchú vec a to je práve táto správa, ktorá určite prekvapila viacerých, alebo teda hlavne toho daného youtubera. Youtuber Ali Spagnola, ten v roku 2013 dostal donate, 50 dolárový donate v bitcoine za niečo, mal nejaký, mal nejaký niečo spraviť, proste tu nasi o tom prečítate, mal spraviť nejaký painting, nejakú, niečo nakresliť, čo sa týka bitcoinu. Dostal donate, úplne na to zabudol, prakticky vtedy to bola hodnota 50 dolárov a v dnešnej, alebo teda v v dnešných dolárovej hodnote je to 39 tisíc dolárov. Spomenul si na to, že dostal nejaký ten bitcoin a donate do svojej peňaženky, skontroloval tú danú hodnotu a zistil, že je tam 39 tisícová dolárová hodnota. Čiže prakticky on hodloval ten daný bitcoin od roku 2013 až do tohto daného obdobia, čiže do roku 2021 a respektíve 20. Čiže to je presne tá najsilnejšia zbraň, že každý sa pozera na tento daný market, každý robí výskum na tento daný market veľmi krátko dobo. Fakt, že čo sa týka dlhodobej investície, mala by, alebo teda mali by ste uvažovať nad tým, že to dlhodobé portfólio by, by, vám malo ostať minimálne na tom danom, na tej peňaženke, konkrétnej peňaženke zo pár rokov, zhruba 5 a viac, to je potom to dané, alebo to dobré dlhodobé portfólio. Dobre. Poďme teda na ďalšie správy. Binance celkom pekne dalo takýto Twitter post alebo teda takýto gif alebo videjko na svoj... Na svoj na svoj kanál a veľmi pekne to tu majú zobrazené, čiže pozrite si že koľko veľa ľudí písalo a rôznych inštitúcií písalo o tom že proste bitcoin skončil bitcoin je bubble, zažívame neviem nejakú menšiu korekciu a už zase prichádzajú tie dané články ohľadom toho, že proste bitcoin už nemá silu, nemá energiu a všetko to padne a teraz pôjdeme na nejaké hodnoty náspäť až pod 10 tisíc dolárov čiže to sú také bežné klasické veci ktoré sa dejú na tom danom na tom markete a hlavne čo sa týka správ, čiže e, fakt toto, čo sa práve teraz deje e, s Bitcoinom a s jeho čartom je úplne v poriadku a len to zosílí ten daný market. Zatiaľ e, pekne sa začíname stále odrážať, hej, e, musíme sa pozerať na tú vrchnú hodnotu 39 000 dolárov. Dobre, e, poďme ešte na trošičku iné správy. E, celkovo e, ako som hovoril, altcoiny alebo ten daný market je už trošičku iný ako to bolo predtým. Kedy Bitcoin zažil nejakú menšiu korekciu a kompletne celý market začal letieť a padať smerom dole, už táto situácia vyzerá trošičku ináč, kedy rôzne oldcoiny aj napriek tomu, že Bitcoin sa prepadáva, dostávajú sa na svoje all time high alebo mh, derú sa k tomu predchádzajúcemu all time high a zarábajú nejaké percentá. Najväčším takým tým výťazmi sú práve, alebo teda niektoré projekty z DeFi, tu nám máte celkom pekne vystihnuté a pozrite si aj tohto pána on spravil na to videjko ohľadom DeFi coinov, tak tu nám vybral tie také najzaujímavejšie a ja s ním celkom súhlasím, určite by ste sa mohli pozrieť aj na EFI Synthetic to je môj taký najväčší kráľ AV takisto, Uni a SushiSwap tiež sú to vynikajúce coiny skres toho, že majú vlastnú burzu, alebo teda majú kvalitný projekt za sebou, Rune, Compound takisto compound je ja stále ešte prakticky mám tamto ten to ťaženie skrz toho že nikdy som to nevybral pre vysoké poplatky rune alebo teda thorchain takisto ja CRV by som, skrz toho, že mám extrémne nepríjemnú skúsenosť s CRVčkom, tak proste ja ich totálne ignorujem, ale zase nie a takýto chainlink, chainlink je vynikajúci projekt a Ren je z tých takých lepších tiež. Čiže fakt, že vynikajúce koiny na to, ak sa chcete pozrieť s nejakou investíciou do DeFi projektov, keďže tých DeFi projektov m, prichádza stále viac, oni zarábajú neskutočné percenta na začiatku, ale potom môžu raz, dva rýchlo zdochnúť. Čiže že toto sú skôr také lepšie investície do nejakých DeFi projektov. Ja určite spravím aj dedikované video na DeFi, čiže, um, ale toto je zatiaľ teda pre vás článok, ktorý nájdete skôr na našom Discorte alebo na library. Tieto linky určite nepôjdu na YouTube. Dobre, čo sa týka Crypto.com, tak tí ponúkajú loans alebo teda môžete si tam vybrať nejakú, nejaký ten úver, čiže ďalší dobrý progres, čo sa týka Crypto.com, oznamila, určite vám začnú chodiť všetky maily, že rušia svoju, svoje víza partnerstvo a prechádzajú na Mastercard, čiže mali by ste všetci dostať nové karty, ak sa teda zaregistrujete a požiadate o tú danú Mastercard, čiže určite si to všetci pozrite. Toto je ďalší vynikajúci projekt a spolupráca od Solvcare. Solvcare sa pripojila do Blockchain Research Institute, ktorý nie že bojujú, ale prichádzajú s novými implementáciami na to, ako je to 60 projekt alebo teda majú viac než 60 členov, to BRI. Čiže... Blockchain Research Institute a to sú presne také veci, že na to neupozorňujú tí daní zákonodoradci, ktorí sa snažia nejako obmedziť tie dané kryptomeny, ale pozrite sa aj na to, že čo sa deje v tom danom kryptosvete, kedy je tu x kvantum rôznych blockchain projektov, ktorí chcú zlepšiť celkovo svet, ako to funguje teraz. A aspoň teda neviem, neviem, ako to funguje v zahraničí, čo sa týka, čo sa týka Healthcare. zdravotníctva, um, ale u nás je to stále ešte ešte roky, roky, roky za opisami. Už aj keď teraz sa to trošičku zlepšuje, keď idete k lekárovi, tak aspoň vám vypíše nejaký elektronický elek, elektronický lístok na, na lieky, čo je už trošičku lepšie, ale aj tak proste by sme sa mali posunúť oveľa viac dopredu a práve takéto spoločnosti a takéto formácie rôznych veľk, väčších projektov, ktoré vy, spravia nejaký, nejaký, nejaký research club. Tak práve na to by sa mali pozrieť tiež regulátory. Že veľa dobrého sa tu deje v tej danej sfére, nie len to, že všetky transakcie sú používané nejakými zlými, nedobrými ľuďmi. Hej. Dobre, čo sa týka tery Network, Terry Network má vynikajúci update, NFT priamo na ich platforme a toto je skvelá vec, hlavne pre všetkých kreatorov, alebo ktorí používajú práve Terry Network. Tie NFT budú mať hlavne význam presne pri takýchto platformách, kedy je nejaký content creator, alebo je niekto, nejaký influencer, ktorý používa tú danú platformu a chce svojim ľuďom dať niečo, hej, že keď mu dajú nejaký donate, tak by dostali nejaký odznak alebo niečo, čo má svoju unikátnu hodnotu, ale to vlastníctvo tým pádom, keď on prevedie alebo keď niekto dá nejaký donate, alebo dostane sa na nejakú donetovú hodnotu alebo je členom 6, 8, 9, 10 mesiacov, tak dostane nejaký, nejaké to dané NFT, tak on je tým daným vlastníkom práve tej odmeny. Čiže... Čiže úplne skvelá vec od Terra Network. Ďalej tu máme aj niečo z Japonska, tam tiež je celkom dosť veľké NFT a sú tu nejaký K-pop sensation, Mamamoo, to neviem ani kto to je, čo to je, ale tiež vydávajú svoj vlastný token a presne je to, že tie NFT možno nebudú také najúspešnejšie a najpopulárnejšie, že každý hoc kto hoc, aký random človek si bude robiť nejaké NFT, ale presne to môže prísť do toho daného momentu, kedy muzika, muzikanti, Tí známe osobnosti budú mať nejaké svoje NFT, ale, alebo teda budú predávať albumy s tým, že každý ten daný ele, elektronický album, ktorý si kúpite, tak bude kvázi NFT, že ho viete potom aj dopredať, ak ho budete chcieť predať. Čiže to je tiež taký sektor, na ktorý by som sa pozrel, to NFT. A jednou z tých posledných vecí je hlavne pre tých nových ľudí: dávajte si, bacha, nikto v krypte vám nedá nič zadarmo. Fakt, že neexistuje taká vec, že niekde. Si si pozriete nejaké videjko, pošlete tam niekoľko peniazy a dostanete dvojnásobok naspäť. Je to úplná hlúposť. Neorganizujte, alebo teda ani nepozerajte takéto dané videá, keďže je to celkom vo švungu. Hej, stále im to zaráva peniaze a je to tu už roky a nechápem, ako to stále môže fungovať a ako stále YouTube nebude obmedzovať tie dané stránky a dávať ich dole, keď tam púšťajú takéto live stream giveaways kemy. Čiže um, dúfajme, že sa nedáte teda oklamať. Dobre, e, dnes mi to trošičku, nie že mi to nešlo, ale celkovo tie dlhšie videá ešte si musím zvyknúť na ten nový setup kamery, e, na nový program. Čiže dajte mi trošičku trpezlivosti, na kontente to nemení nič. Snažím sa aj a preto sa aj dosť zasekávam je e, dať e, slovíčko ten daný zo svojho kanála preč, čiže musím si musím rozmýšľať počas toho, keď niečo robím, alebo teda ja nemám pripravený žiadny kontent, nemám niečo napísané na papieri, proste idem čisto z hlavy a snažím sa niektoré slovíčka proste dať preč zo svojho žargónu a trvá to nejaký ten čas. Čiže dúfam, že sa vrátim do úplného normálu, alebo to proste pre prestanem riešiť a budem hovoriť si tak, ako som hovoril predtým, ale ten daný používam fakt, že dosť často. Čiže e, trošičku musíte zo mnou vydržať, všetko sa dúfame, že zlepší. E, ja vám prejem pekný deň a a vidíme sa možno dnes večer v live streame alebo teda až pondelok. Určite chodte zahlasovať, odoberajte môj kanál, lajkujte, šérujte a celý link hlavne teda je najdôležitejší. Čaute!